Malacky. 10 minút do centra, 150 m2 užitková plocha domu, 5-izbový, garáž, menší pozemok, úplný štandard. To je tento rodinný dom, je na predaj a je voľný in. Dispozične perfektne vymyslené, vrchná nočná časť, dole denná časť, má to 2 toalety, má to garáž, má to venkajšie elektrické roľaty, má to klimatizácie, hlavne je to v štandardnom prevedení, tu človek nemusí riešiť majstru, zháňať obkladačky, dlažby, v tejto dobe šílenej, absolútne neskutočný zabíjak času. Toto tu všetko je spravené, všetko je funkčné. A proč vyprávam, že je to funkčné? Pretože staviteľ, ktorý postavil tento dom, tak stáva už niekoľko rokov domy a dokonca v jednom bývame aj my. Bývame v ňom 6 rokov a môžem povedať, že dom, v ktorom bývame, je fakt dobre spravený a keď aj bolo treba nejakú vec vyriešiť, to sú ľudia, ktorí sú okamžite po ruke, pretože im na kvalite záleží jak kvalita stavby, tak kvalita svojho mena. A toto tu je a toto verím, že ocení každý, ktorý kúpi tento rodinný barák. Za mňa určite áno. A keď to nekúpite vy, to kúpi niekto druhý, to je jasné.